Nezabudni like, koment a odber kanála Mino PC Notebook Repairs. Tak hello, chalani a dievčence. Idem nahrať také krátke video, aby mi to nestálo. Takže chcem vám predstaviť dve grafické karty, ktoré som zaobstaral. Jedna by mala byť nová a jedna taká použitá, hej. Ale tú novú neviem, či nahám tak, alebo ju prepastujem, lebo z výrobne tam nové ako nedávajú tú pastu. Tak uvidíme, tak sa pozor na to, tak si skôr ideme zobrať tú MC. Neviem, či by som ju nemal. Nie, toto video spravím tak, že iba prepastujem tú pastu MC a predstavím vám tú druhú, čo mám zabalenú. A potom ďalšie video urobím. Toto hádam hneď dám dneska, ako piatok, toto video. A zajtra by som sobotu spravil otestovanie tej grafickej karty, lebo buď ide, alebo neide, alebo ju budem musieť opraviť, hej. No tak, máme si ju na stôl. Takže tu ju máme. Akože MC grafické karty som stále obľuboval. Sa týka čipu, je to AMDčko, lebo tu NVIDIA ja veľmi neobľubujem. Tak si povieme niečo o tejto karte. Ináč som dal aj na YouTube kanál fotky tejto karty, proste ja tam dávam všetko, čo sa týka, keď niečo si zaobstarám. A to musíte kliknúť tam, keď idete na môj profil YouTube, musíte kliknúť na komunitu, tam sú tie fotky, tam sa vám to ukáže, aby ste vedeli, ktorí neviete. Musíte ísť no, na môj YouTube, neviem, doma ako odberá, či mu to príde, keď aj hodím aj fotky, to už vám neviem povedať. Len keď chcete, tak kúknite tú komunitu, kliknite na komunitu na YouTube a no, na mojom kanáli a tam sa vám zobrazí, tam sú aj tie fotky, hej. Takže okolo tejto len, tam mám aj popisko o tejto, na túto onú grafickú kartu. Tu vám tu môžem aj ono, ako povedať dačo o nej, je to MCR9 270X Gaming, že vraj, 2 GB je a GDR5 je, no. Sú to staré akože grafické karty, ale no, akože krásny obraz to dáva proste, je to, takže toľko to o nej. No a ideme si ju skúsiť, že vraj Minko ide zase pastovať. Že vraj, tak to si aj odpojíme. Viete, to je moja zásada. Ja, ako som aj koľko razy spomínal, sa furt opakujem, ale že vraj opakovanie matka múdrosti. Takže žijem s tým, no. Si ju prepastujeme, neviem čo, môžete vidieť parádne, hej. Plánujem si obstarať takto z vrchu, budem mať oné ako mikroskop, ako aj kamera, hej, že aj nahrávať cez to budem a to vám prakticky tak brutálne priblíži, neviem podľa ktorý, či viete, o čom hovorím. No tak toto je takú, troška to kefujeme, nebudem s tým bežať vonka už,
Tak je to suché. Ešte dobre, že som sa dal do toho. Páni môj. Ešte dobre, že som sa dal. Tak to tu je tady. A Čaro, Šanka som dávno nepočul. A nevidel. Tak Šani, keď budeš toto video, tento vlog sledovať, tak sa mi ozvi, napíš mi, ako si sa odmlčal, neviem čo je s tebou. Celkom čisté, nemusí sa to prefúkať. Toto zase je pasta na... Krása, normálna krása. To chcem ten mikroskop ako takto z vrchu to budem mať, tuto vy to akože nebudete vidieť, ale bude snímať takto, nie, tuto mi tak sníma z boku teraz toto čo vidíte, ale takto z vrchu a viem vám to priblížiť normálne, že budete vedieť tie malé rezistory a všelijaké prkotinky na týchto oných doskách, grafikách vidieť. Proste všetko tam budete vidieť. Preto to chcem. Mám vo výhľade už. Je mi to lacná záležitosť. Ale Minko keď chce, tak to musí mať. Keď si povie, že to chce, tak to bude. A rýchlo prepastujem takto, ne, zložím to a ukážem tú druhú zabalenú. Tá je 8 gigová, čo mám teraz v tomto hlavnom počítači, to je úplne tá istá. Tá je už ako použitá, dosť, a táto je novšia, nová. No. Takže prakticky tú novú si dávam do toho, potom z toho hlavného tu, čo mám, prekladám si to po pravej strane, čo mám počítač i5, tam idem meniť tú grafiku, tam si dám, takže budem mať dve 8 gigové grafiky ako v týchto počítačoch. A tam tú, čo mám 3-gigovú, plánujem dať buď za chrbát, alebo túto MC tam dám za chrbát si, lebo v blízkej osobe idem tú i3-ku skladať, aj z toho budem robiť video. Tam budem tiež dávať grafiku, akože. Takže takto. Takže konečne MX2. Je puč, dávame štvorku si už. Takže takto. Sme si otvorili obi dve zbytočne. Musím dávať pozor. Takže ideme na to. Vidíte takto, keď si zaobstaráte grafiku, ako ja teraz aj príklad poviem. No, my
hneď dáte ju do počítača, jo, ide paráda, super a takéto veci, lebo s tým treba rátať, keď od druhého prevezmete grafickú kartu, dosku, alebo tento, toto, tak automaticky toto treba si spraviť. No prečo? Lebo ono vám pôjde a potom sa začnete čudovať, keď sa vám to začne prehrievať. Tá grafická karta, počítač vám začne blbnúť. Vypínať sa, robiť artefakty vám bude robiť a také blbosti. A keď sa staráte o proste o takéto veci robíte, tak ja každý do pol roka raz všetko prepastujem asi a to som to spomínal. Dobre. Tak toto je tady. Musím už aj ja okuliare. Možno ako zle vidím. Zle vidím už aj ja. Musím ísť pánovi doktorovi. To ma pošle na očné. A pak si kúpiť okuláre. Okuláre. Takto, ideme to pokladať, idem si to radšej takto držať, alebo položíme si to. Takto. No, priskrutkujeme. Taká zábavka pri počítačoch, aby ste vedeli. Tak vidíte ma už v druhom videu, druhé video s týmto tričkom. Svoje meno, logo, YouTube. Zajtra uvidím, ako sa mi bude chceť, lebo je sobota, takže toto videjko vám púšťam hneď, dám premiéru z pleku, ak sa hovorí. Tak, máme to. OK. Takže máme tu prekastovanú. Toľko tu z tejto grafickej karty. Veľmi páča sa mi tieto MC. Takto. A má to 2x6 napálenie pína. Takto. Takže tejto grafickej karty. Toľko to bude. A si ju položíme semka. A teraz vám. Tak tu máme teraz. Tu to zabalím. Vidíte to. Takúto istú mám teraz počítaču na tomto hlavnom, čo mám presne. Takúto istú kartu. Tak si budem otvoriť, aby ste nemysleli, že iba krabicu vám budem ukazovať, že akože karta je v nej. Nemusí byť, hej.
takto. Dobre, tudy tady. Táto normálne vonia novotou. Páni moji, pozrite sa. Ináč som už mal ja rozbalenú, hej. A to má 1x8 pin. Takúto istú kartu, 8 gigovú, mám počítač. To hrám len teraz. Takto. X. PX, že vraj, ale je to ASUS. Takto. No. Amatér, Miňu, nevieš ukazovať na kameru. Takže toľko z tejto karty, neviem, túto. Rozmýšľam pozrieť tú pastúra, tak zamová je, tak ja neviem, ale možno ju otvorím. Na ktorom videu, lebo pôjde do toho počítača, ako hovorím. Novota. Čo poviete? Stačí. Osmičky, tak nie, nepotrebujem nejaké 16 gigové, ako som aj videl, karty drahé. Karty máte aj na 1000 eur. Aj málo, hovorím, aj 1500 eurovú som videl, 2000 eurovú, to sú karty. Ja už nebudem o nich špekulovať, ale furt dačo špekulujem, da kedy sa mi ako zapáči. Takže, takto. Rozmýšľam otvoriť, neotvoriť, čo poviete. A ideme 17 minút. Skúsime ju takto. Nová. Pozrieme sa na tú pastu, nepozrieme sa. Dali tam dosť, nedali tam dosť. No tak. Otvorím ju. Čo to je toto? Ne, radšej takéto, keď... Prebraj, nič za to nedáme. Pasty máme. Netreba šanovať. Viete, vo výrobni vám tam, čo ja viem, to vie, koľko tá karta stojí, kým sa predá. Ona zaschne. Darmo je nová tá karta. Aspoň ja si myslím. Tieto treba, to si nejakú pamätám, že tieto som dával vonka. Z tej, čo mám počítači. Nebudeme ani odpájať. Ako vidím, tak je to tam. A všelijako. No dáme mu novú tam. A vidno novú. Novota. Novota. No. Je to také pravdepodobné. To je výrobná pasta. Výroby. Riadne tam aj tie piny.
výborne. Či to vidno ako nový, tak nový je nový, no. Krása, krása je vydaná. Viete, lebo grafiku, keď kupujete, ona hej, to vie koľko, ako, nie že stojí peniazy, ale koľko im tam stojí, aj v predajniach, alebo v shopoch internetových. No darmo, že akože u nej používate, ale pasta zaschne počase, hej. Takže tak dá, aby sme boli v obraze. Nechcem sa robiť veľmi zase múdry. Takto. Plánoval som len sobotu, nedeľu robiť video a vravím, a nudím sa, idem aspoň toto spraviť. A bachnem tu. Kde si schovaný? Musím si dať čo iné. Mám tam tej sade oné, také oné, ale ja som si z takej karty vystrihol. Toto viete, že rozondievať pastu, alebo čo ja viem. Praviť si papier. Šánko, Šánko, ty. Ozvi sa mi, Šáňo, Šáňo. Asi som nešetril aj ja pastu. A nikdy sa nenaučím. Nikdy. Ale Minko si vie dovoliť, máme dosť pasty. Tak. Dobre. OK. Jemete kúsok. Keď si nová, tak buď ďalej nová. Dobre. Šupoplesk naspäť. Veda, keď sa netrafím na prvýkrát, viete čo to je? To nesmie takto byť. Kde nová? Mám zatiaľ by som nakrútil aj video takým notebookom. Teraz momentálne nemám nič také. Jedine keď splašíme. Rozmýšľam aj takú grafickú, takú
pokazenú splašiť, že nejde. A také video spravím, že či sa nám podarí opraviť ju. Či sa nám ju opraviť podarí. Oživiť tie čipy. No, takže bola aj blomba tam. Vidíte? Blomba bola. Takto by sme mali. Krásne to je. Jaký... Dobre, takže túto kartu zabalíme. A pôjdem do tohto hlavného počítača. Nezabudnite, keď kúpite aj novú kartu. Vy neviete, koľko stojí v tom, stojí, koľko ju tam majú, že im tam stojí v tom obchode alebo v šope, že ju nevedia predať. Takže takto si treba dať tak záležať. Nová, otvoriť, prefastovať. Sa môže stať, že je suchá. A pak vy si ju založíte, je nová, paráda, super. A tak to aj dopadne, hej. To som hovoril. Začne sa prehrievať. Tak. Takže tu máme. Moment, to mi dá čo prišlo. Cestovanie je radosť a my veríme, že by malo byť o relaxe, objavovaní nového a vzrušení bez starostí. Robíme všetko preto, aby ste si mohli užiť bezstarostnú cestu. AXA. Bezstarostne do sveta. Tréning boxu doma? Zabudnite na vŕtanie do stropu. S voľne stojacím boxovacím vrecom Hopsport budete boxovať tam, kde je to pre vás najlepšie. Či už trénujete bojové umenia, alebo si chcete zlepšiť kondíciu, naše boxovacie vrece je ideálnym riešením pre Čaute, zdravím vás. Kde si, Maťko? Čaute, zdravím vás z hlavného mesta Japonska, najväčšieho mesta na svete, z Tokia. A je celkom upršané počasie, mám tu kamaráta Parazova. Hneď sa ti budem venovať, dokončím si video, Maťko. Takže už ma volá Maťo, kamarát. On je teraz v Tokiu, v Japonsku. Takto, takže toto by sme mali. Takže to je nám nová grafická karta. 8GB. To si položíme dole. Takto. Táto je tiež. Túto zajtra môžeme otestovať a budem robiť ďalšie video. Robím taký testík, také kratšie videjko. Otestujem, lebo neviem, či ide, ja som prepastoval, viete, ale v pohode. Keby nešlo, tak pozrieme sa aj na črevko. Takže takto. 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 No, tak chalani, ale aj dievčence, toto už je naozaj z tohto videa všetko. Ďakujem vám za pozeranie, za lajkovanie a nový, keď ma kúkáte, dajte odber. Už sa len to dá ako rozbieha, ale ešte som ďaleko, no, pozadu, ale dá ako bude, budem sa snažiť. Takže prajem vám pekný deň alebo večer. Lebo dám toto video teraz hneď. Takže
Čaute, majte sa. Nezabudni like, koment a odber kanála MinoPC Notebook Repairs.